Má iba 18 rokov a už ohúril svetové kapacity v oblasti robotiky. V dnešných Zlatých talentoch so Zlaticou uvidíte supertalent Michala Lajčiaka z Trenčína. Vymyslel špecifický robotický stroj, s ktorým suverénne vyhral celosvetovú súťaž v Los Angeles. Podľa odborníkov je Michal v oblasti inteligentných strojov talentom 10-ročia. Prišiel, videl a suverénne zvíťazil. Michal už predvečer veľkého finále v Los Angeles vyhral špeciálnu cenu v robotike. Michal Lajčiak. The Mohiba Award spans STEM areas. No a počas finále celosvetovej súťaže svoj talent korunoval skvelým prvým miestom. The first place award winners in robotics and intelligent machines are Michal Lajčiak. Volá sa Michal, som súťažil General Masters 24 v Kamloetu a vyhral som prvé miesto v kategórii robotika. Pozdravujem na Slovensko. Michal, už v týchto chvíľach letí z Los Angeles domov na Slovensko, no a ja smerujem na bratislavskú autobusovú stanicu. Idem sa s ním osobne zoznámiť a najmä zagratulovať mu k tomuto fantastickému svetovému úspechu. Riešil som v podstate tému riadenia robotického hráča, som vyvinul vlastnú metódu, vytvoril som si vlastný hardware a následne som vytvoril vlastnú aplikáciu na rekonfiguráciu prášnych produkčných liniek v reálnom čase. Michal v podstate vymyslel inteligentnú fabriku budúcnosti, ktorá môže mať široké uplatnenie v priemysle. Povedzme, že by chceli vyrábať dve autá a počas zistia, že to jedno sa im nejako dobre nepredáva, tak pomocou robotov, keď už majú nakúpené stroje, si prestavia tú produkčnú linku, tak aby mohli vyrábať to druhé auto, ktoré sa im bude predávať super. Ja som veľmi rada, že vás poznávam, teším vás Zlatica. Dobrý deň aj vás. To je asi obrovská hrdosť takto na synátora. Áno, je to obrovská hrdosť a to, čo dokázal, nebude tešiť len na školu, ale všetkých. Myslím si, že celé Slovensko. On je taký súťaživý typ, Michal? Áno, od základnej školy je súťaživý typ. Ja to moc nevyzerám, ale som takto. Niekedy až príliš, no. Niekedy až príliš taký súťaživý, keď sa mu nedarí, že až príliš to prežíva. Za úspechmi mladých ľudí samozrejme stoja aj ľudia, ktorí to musia zorganizovať, ktorí to nejakým spôsobom vymysleli a poslali týchto mladých ľudí do Ameriky. Tak aká to bola cesta? Sú to vlastne víťazi Festivalu vedy a techniky AMAVET. A odborná hodnotiaca komisia ich nominovala na túto súťaž. Slovensko je malá krajina, ktorá má veľmi šikovných ľudí a aj navzdory niekedy tým možnostiam sa veľakrát tie decko dokážu presadiť v ohromnej konkurencii. Michal študuje na strednej priemyslovke v Dubnici nad Váhom. Povedal mi, že má skvelého riaditeľa a rovnako aj vynikajúcich učiteľov, ktorí mu teda na jeho ceste veľmi pomáhajú. Michal. Michal Lajčia. Ahoj, ahoj. Hey, Michal. Teší ma. Ahoj, tak sme na tvojej domácej pôde. No, je to tak. Super. Teším sa z toho. Aký je študent, Michal? Výborný. Veľmi rád má techniku, slušný. Chce sa mu študovať, takže výborný študent. Najprv som mal zimu mravky, aj teraz ich mám, potom slzy, to pri udelovaní tej špeciálnej ceny. A keď sa to zopakovalo ešte pri tom prvom mieste, tak to sa znásobilo. Úžasné. Miško, čo na toto všetko hovoríš? Má takých skvelých učiteľov, ktorí sú vlastne aj takí kamaráti, by som povedala. No. No je to tak, ako ste povedali. Ako mám tu super podmienky na moje projekty. Hovoril ešte predtým, že ja tam nejdem na výlet, ja to idem vyhrať, tak som si hovoril, že no, silné reči, prajem mu to, ale keď som videl naozaj, že sa mu to podarilo, tak to bolo neskutočný zážitok a neskutočný pocit. Čo hovoríš na Michala úspech ako brat? No, veľmi hrdý som na ňo a je mi takou inšpiráciou, že keď má nejaký projekt, tak maká na tom. Takýto človek sa na našu školu dostane raz za 20 rokov. Ty máš dnes veľký deň, ideme spolu na mestský úrad, kde dokonca primátor ťa ide oceniť. Čo na to hovoríš? Tak som rád, že si môj úspech všimli aj iní, napríklad ako pán primátor mesta Dubnice nad Váhom. Nejaké ďalšie ambície alebo ciele, ktoré máš pred sebou a ktoré by si chcel dosiahnuť, keďže už takýto veľký máš za sebou v takom, dá sa povedať, mladom veku ešte? Tak určite pokračovať vo vynaliezaní nových vecí, keďže to ma baví najviac v tej robotike umelej inteligencii. A dosiahol som to, čo som chcel vďaka tvrdej práci, čo si mnoho mladých môže vzať ako príklad. Toto víťazstvo otvára Michalovi dvere na mnohé prestížne zahraničné univerzity. No a v minulosti vyhral túto cenu aj istý Kip Thorne, ktorý následne v roku 2017 získal Nobelovú cenu za fyziku. Zlatica Švajdová-Puškárová a Zlaté talenty, Televízia Markíza.